Všetci zahodili telefóny, ale kolegovci si to natáčajú, hej? Takže keď prídu videa, viete z kert strany, fúka vietor. Nie. Come on. Dámy a páni, toto sú ľudia, ktorí nám bežia na cestách, dávajú pokuty, hej? Toto sú ľudia, ktorí nás vyhádzujú z všetkých týchto letisk. Tu nemôžeš byť blody, hej? A podobné veci. Tak tento človek ide s nami jazdiť standriding. A práve preto, preto odvahu, hej? Vás poprosím naozaj, podporte Stenka a našu pani policajtku! Woo! Poďme na to! Woo! Krásne. Keď bravo, tak. Myslím si, že toto v policajnom spore nezažiješ len tak. Na budúce, keď mám nejaký šík, ale bude dávať pod kontrolu, tak si spomeňte na to. To znamená kruhy pozadom, do korále. Podporte ich ľudia! Polícia na chrbte, jak kvíču, ne? A zera si zgrát. Od tým mi kazoval neka motora. Podporte ich ľudia! Naozaj si to zaslúži kus potlesku. Tá odvaha, to nie je sranda.